Još jedno po 689. Brne. Но то пуде. Да, ловка трапа. Оно то пуде. Да, само на минута репорти. На тъй то мапе аз е, не? Оно то пуде. Но добро ж. Так съм да зведави, че ктори тим власне двигра до 6-те минути. Ежи Крист. Полна. Да стри дедечка. A reporty už nemám, težko. Donskoj Jambard Montana Šima je v strede, vedľa nej Argumov nalavo Jugumov Šima fakt odchádza na Ačko, no ľavo, no, tak na Ačko. Ja idem jak minule. Kok sú tri japonské DDčka. To je čistý jackpot. Ja keď budú len tí dve. Dobre, aha, Harugumu, no. To nemá címa o tí uchvatné tri kurvy. Že sú to krásne, keď je naspotované a ty to nemáš do strela. Ha! Hovorí mi o tom. Miňonka sem ide. No. Prepne mapečka. Kde by náhodou nieco? Zas tam svietil ten hnusný minotár, ty vole, už je smoku, no tak. Budem zasa hečka prepínať. Jugumo, máme tu, Shima je tam, no tak tu máš. Treba spoknuté. Zašim až poslal určite torpeda. Loď ty do prďale, toč sa loď. Lebo ti dám report. Demontujem ti všetky. Ten minút teraz si minul smog aj jednu. To sa oplatí. LOL, no dobre. Ježiš, pridaj si tú Karolínu. Prodíš, ak sedla pomaly. Minotár už není minotár. Proste torpeda, na ktorej sa ako nehra. Na tom je všine, hej? Koksa, neviem, kde sa mám vytočiť. Zdeši mi. To bude zdroješimi.
Čapajev, ty máš také šťastie, že ma natočia na teba veže. Ty vole, no tak. Hnusno lieta bol zo strany. Nedostanem sa normálne. Á, oh, nechvôr. Všetci po mne, ne? No jasno, už to letí, ty. Bum, 20 litrov. Zajama to, najlepšie obu zrazky. Aj ty skurvená Karolina. To jugu môj im tam spotlo všetky tie hnusné torpeda. Ty vole, úplne všetko videli, tá repa si ešte uhasila odo mňa prvý oheň. Hop. Aj. Prehodilo ešte ono aj. Jasné, že to dostane. Jako... Shima není schopná proste spotnúť to Yugumo, ona radšej vyšla von. Jakože on nespotne ho. Donskoj má radar a neproste neexisty, vole, on sa nechá vytorpiť Yugumom. Radarová loď sa nechá vytorpiť dedečkom. Proste to je... Nevytorpiť až dedečko. Bo. Hej, ako... Černý, ty vole. Daj Montane report. Proste aha, to je... Aha, HP perk Montana. Neuveriteľno. Mám reporty, ale... Pozri sa, čo robí to ich Yamato, čo robí. Jakože nenápadne cúva. Celý čas. Cúva. A vedľa neho je Neptún. Bez kama. Ktorý cúva tiež. Už to letí z Montany na neho. Vole. Radši zabije to Yugumo. Toto ja má to nejaké nehorlové? No hlus. Kojúci ja má to nahory. Teraz. Zahorlo.
Akože neviem, ktorá stuha mi ešte chýba, ale mám asi všetky. Ešte by som teda citadeli Yamato. Chytia ho nejaké moje torpeda? Vyzerá, že nie. Hej, nie. Akurát sa nauhľoval. Ty vole. Ale idú mu ďalšie torpeda z druhej lode. Dobrá, odmá, nezaujímavé. Vážne, Henrypa. Asi to Yamato zvonsilo. To som zvedavý. Štvorka! Bále, no. Bez citadely? No tak. Ale tak sprosta. To je tehla. Zabito je Yamato. Ja ma tu mám farmy Argona. Šesli to do repy ešte žije. Né, stíla vystreliť! Prúser! Né! Ne! Ty vole! Jakože Bontana ma zabije hečkami. No dobre. Už som si myslel. Inak, nechcem byť blbý, ale... Jako... Ja som práve poslal torpeda, ktoré idú smerom na Jean-Bart'a. A na čo? Pretože mi tam ukazoval kurzor, že týmto smerom ide Montana. Jako... Jako, ono to možno vyzerá, že vytorpím svojho, ale... Jancová. Jako... No tak pri našom budete ružový. No dobre, on to už vycúval. Dobre, Montana, poď. Ktoré torpeda si ma povedal, že poď. Ne, ty že... No ne. Dobre. No, dobre. On to vyriešil za teba. Dobre. Lol, to vážne to Montana? Vážne? Pozri sa, ako chytí tú medzeru, ty pičo. Na jedno dostane. Nedostane, dostane rovno medzera. Dostane pozriša. Jedno, ti hovorím. Áno. Aj s flooding'om. Opravený. Škoda! LOL. Tak hečkujúca Montana vyhrá hru, ne?
Jako proti takejto karle nemožno inak. Hej, a to ja ma to furie živé. Tak ako... Pokúkaj, jak to teraz... Počkej, vlastne to bylo na Karolina, čo kempila na Ačkovej lenie. Áno. A náš Graf Zeppelin sa snaží APčkovými bombami rozpaliť, ono odpaliť Čimu. A jediná schopná loď, ktorú máme Harugumo, tak to naháňa prejstupu ich lietadlovku na kraj. Dobre. Dobre ho zapáli. Mačka, dobre. Zapal ho? Dvomi ohňami. Zapal ho! Dobre. Nemá. Dobre. Dobre, Karolina, poď, ham. Výborne. Hodný. Hodný. Počkaj ešte, devaj, počkaj ešte to Harugumo, devaj. Ja mám to takoto Harugumo, to je úplne vtipné. Prečo to Harugumo strieľa APčka pod tým uhlom? No to je jedno, bam. Bam, dobre. Shima ale vytorpila... Karolinu, ne! O, Graf Zeppelin ju dostal AP bombou. Dobre. Dobre, to je výhra. No to počkaj, to nebude len tak, vydrž. Černý. To je v poriadku, to je Yoshino video, ticho tam. Musíš... Pozri sa, Harugumo. Easy. A teraz bude fajn, keď bude používať hečka na to Yamato, bude to dobré. Dobre, došli. No. Letadlovka to nespravila dobre. Keďže viac by urobila, keby to Harugumo celý čas svietilo, ako to, že sa ho pokusila zabiť. Takže letadlovka akože enemácka. Veľce pekne, ďakujem pekne. Nejo. A teraz dojde to Yamato, čo malo chcipnúť. Ale kokede je Zeppelin, to je šanca. Za 2 minúty je konec bitky čer. Čak, dobre veď, dokumentuje potom Yoshino, hotovo. Pozri sa. Nedal to moc blízko? Mhm. Wow. Jako keď máš loď, ty vole, a nevieš, aký potrebuješ range na torpeda, no jo? Než... Jony. Ja mám grafa, ja mám sejpena. Pokus číslo 2. A teda že detonácie, ne? No by som sa zasmiel. A pokus číslo 2 vyzerá dobre. Pekne, dve torpeda. Bez flooding-u? Lol. A, už je to tady. Harugumo. Škoda, z toho Colberta to leto lepšie. Inak ja mám taký dojem, že to Yamato prežije dokonca. Rýchlo impotento určite. Je to vtipné, mal som ho asi zabiť. Argum mu ešte púšťa torpeda, zlatý. A počkaj, Graf Zeppelin ešte s tým jedným lietadlom urobí divy. A tak neurobí, akurát tak spadne do mora. Dobre. Ja ma to budem mať všetky, ona. Ohnízdorný, nežičiteľný, nepotopiteľný. Dreadnought. Ja ma toto zazdivo, ne? Váš tým vyhrál. A jak inak. Och. Tak nevyzeralo to na to. Och. Och. No dobroš. Obelátka. A čo k tomu Yoshinu? Práve ste to videli.
Dá sa s tým zahrať, dajú sa dať pekné rany sem tam APčkom, keďže 310 delá. Torpeda sú sem tam tiež použiteľné, keď niečo trafíte aj na väčšiu vzdialenosť, tak je to super. Samozrejme sú to stále 20 očimi, to znamená veľký spot. Stále. Dajú sa prepnúť už aj 12 v tomto móde, každopádne. Je to taký zaujímavý počin na tej desine. Pokiaľ toto fakt dojde za to uhlie, alebo teda lomeno oceľ, ja si myslím, že v tomto formáte tam bol Kolber medzi tým. V tomto formáte je to hrateľné, pretože vy dostanete v podstate 310 mm kanóny, ktoré sú fakt brutálne, APčka 8600, to je stále krížnik, to nie je bitevka. Takže je to výborné. Reload 16,3 sekundy. HP pool máte 61800, čo je dostatočné. Torpeda si môžete v tomto mode vybrať buď 12 očimi, alebo práve základné šimácké torpeda, to znamená 20, to už je len na vás, čo vyberiete. Dostrel 21,3, ten absolútne dostatočný. Rýchlosť 34. Na výber okrem samozrejme protilietadlovej palby alebo DFAA máte aj hydro, takže je to na vás. Lietadielko takisto si môžete vybrať, buď chcete stíhača alebo dostrelové lietadlo, čím by ste tých 21 fakt predložili až na 24 alebo až 25, takže to je geniálne. Heal, 4 healy v podstate v základe pri superintendantovi použitom, takže je to ako keby parametrami tá lodička je OK. Maskovanie stiahnete na 11,9, protilietadlová obrana slušná, fakt 73, a to sa bavíme v podstate o tom, že mám len pokročilý strelecký, pretože veľmi rád horí, tak som nechcel dať 4 ohňa, mám pokročilý strelecký, takže nie tam ani základný, dokonca ani moduly nie sú použité na protilietadlovú palbu. V prípade, že to vymaxujete do Ačiek, tak tie Ačka ešte zvinete a fakt je to brutálny A monster, alebo hodne dobrá protilietadlová loď. Takže Yoshino je zrovna jedna z tých lodí, ktorá mňa osobne sa páči, pretože už ak som robil aj ten prvý replay, sice to neobsahuje 6 kg ako v prvom videu na Yoshino, ktoré som vydával pred mesiacom. Každopádne je to presne, toto je presne ten typ lode, ktorý je super, pretože je univerzálny, viete si ho postaviť na to, na čo si ho chcete postaviť, aký je váš štýl hrania, čo vám vyhovuje, môžete to hrať na torpeda, že sem tam vystrelíte, tým pádom znižíte reload na tých torpedách z tých skoro viac ako 3 minút. Je to samozrejme to isté, sa týka aj kapitána. Takže fakt táto lodička sa dá vyskladať presne na to, čo potrebujete. Jediná nevýhoda celej lode je, jediná fakt jedna nevýhoda je, že obrovský polomer otáčania, tam tá obratnosť a polomer otáčania je 920 metrov, to je proste šialené, to je viac tuším, ak má Hakuriu, takže to s týmto urobiť otočku, to ste videli, to je brutál. Každopádne ďalší brutál je toto. To žlté, čo vidíte, je Citadela. Toto obrovské, tá loď je obrovitánska, sama o sebe. A tá Citadela sa ťahne od začiatku, ešte spred prednou vežou, začína Citadela a končí až na konci. To znamená, celý tento buček je Citadela a chráni vás len 178 mm. To znamená, všetko, čo je nad, a to sa bavíme o drvivej väčšine krížnikov a dokonca všetky bitevky, kompletne vás to do boku roztrhne na dve časti, takže toto je tá fakt nevýhoda, to je to isté ako Azuma, to znamená Yoshino aj Azuma majú túto nevýhodu. Jednak obrovský polomer otáčania a obrovitánska otvorená Citadela do boku, takže tak ako iné krížniky. Každopádne za mňa osobne Yoshino prudko hrateľné, pokiaľ ostane v tejto forme, že si môžete vybrať 12 alebo 20 a so všetkými tým spotrebnými doplnkami, to znamená buď si vyberiete hydro alebo protilietadlovú baráž, alebo stíhač alebo pozorovacie lietadlo, fakt je to super. V tomto mode je to fakt univerzálne super a v prípade, že bude za uhlie alebo aj za oceľ, odporúčam ho určite kupovať, pretože je to desinový krížnik, ktorý sa dá zahrať na všetky možné spôsoby, takže za mňa super. Snáď sa vám videjko páčilo a vidíme sa na streame. Čaute.